Súčasné mrazy potrvajú do konca pracovného týždňa. Teploty by sa mali zmierniť cez víkend. Lekári odporúčajú, že ak nemusíte chodiť vonku, ostaňte doma. O prežitie v tuhých mrazoch ide najmä ľuďom bez domova. Hodnoty teplot vzduchu z posledných dní sú zatiaľ najnižšie v aktuálnej sezóne. Dnes sa denná teplota v Košiciach pohybovala okolo minus 10 stupňov. Ako uviedol primár kliniky popálení na rekonštrukčnej chirurgie nemocnice Košice Šace Eugen Frischmann, v priebehu januára a februára hospitalizovali 7 pacientov s omrzlinami. O prežitie v tuhých mrazoch ide najmä ľuďom bez domova. V Košiciach sa môžu ukryť v zariadení na Bosákovej, ktoré prevádzkuje arcidiecézna charita. Aktuálne je tu 82 ľudí. V útulku v Bernátovciach, ktorý spravuje nezisková organizácia Oáza nádej pre nový život, je 270 ľudí. Kapacity už síce majú plné, no neodmietnú nikoho, kto potrebuje pomoc. Viem mala si určite postele spalieť, naskladať, dať madrac, prostieradlo a teplotu je, priestor je, takže potom už vlastne vieme ubytovať týchto ľudí. Buď voda tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny. Gulášová polievka s klobásou so všetkým, chlebík ako tomu na večer bude risotto zase. No to až zima preverí, či sme sa dobre pripravili a snažíme sa zo všetkých síl. Všetci, čo tu bývame na nejakom pílení dreva, na nejakom rúbaní dreva, nosení. Takže musíme sa starať o to, aby sme každý deň mali čím kúriť. Ako informovala hovorkyňa mesta Košice Linda Šnajdárová, kapacity v útulkoch a nocľahárňach postačujú a preto nie je potrebné postaviť vyhrievané stany. Nemáme informácie o tom, že by bolo treba pristúpiť k nejakým alternatívnym riešeniam. Taktiež je zabezpečený zvoz týchto osôb bez domova priamo do útulku a to je služba, ktorú vykonáva Oáza, ale mesto na ňu finančne prispieva. Postarané je aj o ľudí z osady Mašličkovo a Luníka 9. Samospráva zakúpila brikety a drevo na vykurovanie. Mrazivé počasie by podľa predpovede SHMU malo trvať do konca pracovného týždňa. Mrazy by sa mali zmierniť až cez víkend. Dušan Bodnár a redakcia Televízia Košice dnes.